Duchu Svätý, v tejto chvíli, keď stojím pred ťažkým rozhodnutím, volám ťa z hĺbky srdca. Príď, Duchu Svätý, príď so svojím svetlom, so všetkou svojou mocou a osvieť moju myseľ, aby som videla, čo je pravdivé, čisté a dobré. Duchu Svätý, prevezmi moju budúcnosť i celú moju minulosť. Uzdrav moje spomienky, zranenia a rany. Utíš hluk strachu, umlč hlas pýchy a sebectva. Duchu Svätý, príď a prevezmi kontrolu nad mojím životom, nad mojimi myšlienkami, nad mojou predstavivosťou a mojou fantáziou. Riaď moju pamäť, moje spomienky a moje túžby. Ak ma voláš kráčať dopredu, daj mi odvahu. Ak ma voláš počkať, daj mi trpezlivosť. Ak ma voláš zanechať niečo, čo mi škodí, daj mi silu to odpútať. Daj mi silu a ochranu v čase krízy. Pomôž mi, Duchu Svätý, počas znechutenia. Ochraňuj ma, keď všetci okolo mňa mi nerozumejú. Ochraňuj ma, Duchu Svätý, pred útokmi diabla. Nech moje rozhodnutie nie je útekom, ale odpoveďou v láske. Nech nie je vedené strachom, ale dôverou v Božiu prítomnosť. Chcem ti poďakovať, Duchu Svätý, za všetkých bratov a sestry, ktorých si mi dal. Pomôž mi, Pane, zachovať svoje predsavzatia a záväzky voči Tebe. Príď, Duchu Svätý, a naplň ma sám sebou. Ďakujem ti, Ježišu, že si mi dal tento prekrásny dar. Dar ducha vo mne. Amen.